Je možné zistiť o mužovi, aký kaliber nosí v slipoch, bez toho, aby nám pred očami urobil vrtuľník? Poďme sa na to pozrieť. Znak číslo 1. Veľké chodidlá. Hovorí sa, že muži s veľkými chodidlami majú tam dole extra porciu. A keďže ja mám nohu 46, môžeme to pokojne vylúčiť. No ak sa oprieme o štúdie, tak žiadna z nich nepotvrdila vzťah medzi týmito premennými. Existuje však výnimka. Ak má muž otvorenú obuv a ty si na mieste chodidla všimneš, že ho má zastrčený v ponožke, tak sa priprav na boj s gigantickým plazom. Vědci ti budou tvrdit, že tyhle jako obří plazy neexistují, jo? Že jsou to legendy a mýty. Znak číslo 2. Veľký nos. Niektoré štúdie skúmali spojitosť medzi veľkosťou nosa a veľkosťou šulina. Jediný relevantný výsledok bol, že veľký ho máš až vtedy, ak sa ho dokážeš dotknúť nosom. 35% mužov toto video dopozerá s nohami za hlavou. Znak číslo 3. Ruky. Konečne nádej. Vedci totiž tvrdia, že držať ho v ruke by nám mohlo niečo napovedať. Ale žiadny muž predsa nechce, aby mu ho žena hneď držala v ruke. Uprednostňujeme ústa. No vedci skutočne tvrdia, že môže existovať súvislosť medzi veľkosťou penisu a pomerom ukazováka k prsteníku. Skrátke, ak máš ako muž ukazovák dlhší alebo rovnaký ako prsteník, je tam šanca, že tvoj pán žížala je tínedžer azijského typu. Ale ak máš prsteník dlhší ako ukazovák, tak si naň môžeš zavesiť aj kabát. No, dúfam, že už si doobzeral ruky. Ja som si tie moje tiež poriadne prezrel a neviem to vyhodnotiť. Čo to môže znamenať? Teraz sa určite pýtaš, ale Samuel, z čoho vedci vychádzajú? Údajne má pomer týchto prstov súvisť s vystavením testosterónu v prednatálnom veku. Vtedy sme iba v maminkinom brúšku. Rýchla matika, viac testosterónu v brúšku, dlhší prsteník, šanca na väčší penis. Ale zapamätaj si, to, aký pinďas ti narastie, neovplyvníš. Ale to, či sa budeš ako pinďas aj správať, je len v tvojich rukách. A aj ten pinďas. Robí to tak, že nikto nemôže povedať, že som samozvaný.